Energia je esencia pohybu. Veci, ktoré sa pohybujú rýchlo, majú veľkú kinetickú energiu a tie pomalé malú energiu. No aj napnutá struna má v sebe uloženú veľkú energiu. Pohybovú energiu voláme kinetická a polohovú energiu potenciálna. Povedzme si pár príkladov. Loptu, ktorú držím v ruke, má potenciálnu gravitačnú energiu, lopta letiaca vzduchom má kinetickú energiu a molekuly v hmote majú väzbovú energiu. Keď objavíme novú formu energie, znamená to, že máme nový možný zdroj, zásobník energie, ktorý môžeme využívať na to, čo potrebujeme. Nie s každou formou energie sa nám pracuje dobre. Keď vodu zohrieme, zvýšime kinetickú energiu, jej častíc a molekuly vody sa v nej mieria rýchlejšie. Táto energia sa však ťažko udržuje pokope. Keď necháme varnú kamnicu s horúcou vodou na stole, začne postupne schladnúť, zohrievať vzduch okolo seba, stôl pod sebou a energia sa postupne rozlieva do okolia. Ak máte k dispozícii napríklad natlakovaný párny hrniec, vieme energii premeniť na inú formu. Zahriatá voda sa zmení na paru a tá sa začne rozpínať. Môžeme na ňu pripojiť turbínu a tá sa parou roztočí. V minulosti bola napríklad lokomotíva vlaku poháňaná parou. Kľúčovou vlastnosťou energie je jej schopnosť transformovať sa. Keď objavíme formu energie, znamená to, že máme možný zdroj zásobník energie, ktorú môžeme využívať na čo potrebujeme. Do tejto skupiny patria elektrárne, ktoré pri výrobe energie využívajú fosílne palivá ako uhlie, ropa a zemný plyn. Výhodou týchto palív je, že sa dajú pomerne ľahko vyťažiť. Tiež poskytujú veľa energie za relatívne nízku cenu. Ich preprava a skladovanie je lacné a ľahké. Problémom je, že sa spotrebou týchto palív uvoľňuje uhlík, ktorý sa dostáva späť do atmosféry vo forme oxidu uhličitého alebo metánu. Tieto látky nazývame skleníkové plyny, pretože zachytávajú teplo v atmosfére a spôsobujú tzv. Skleníkový efekt. Skleníkové plyny pôsobia ako pokrievka, ktorá zabraňuje teplu uniknúť z atmosféry a tak dochádza k zvýšeniu teploty Zeme. Jadrová elektráreň využíva jadrové palivo, ktorého je obmedzené množstvo. Jadrové elektrárne netvoria škodlivé emisie. Z chladiacich veží ide vodná para. Bežne sa pri nich rieši otázka odpadu. Využité palivo zostáva veľmi dlhú dobu radioaktívne a musí byť bezpečne uložené na dlhú dobu. Ide však len o nedostatok aktuálnych reaktorov. Reaktory ďalšej generácie by toto palivo mali byť schopné používať ďalej a vyžmýkať z neho zbytky energie. Preto k nemu nepristupujeme ako k odpadu a odkladáme si ho na neskôr. Od minulosti nastal veľký progres a riadenie jadrových elektrární je síce komplexné, no bezpečné. Moderný dizajn bráni explózii ako v Černobyle. Jadrová energia je tak oveľa bezpečnejšia, ako si ľudia myslia. Do tejto skupiny patria elektrárne ako solárna, veterná, vodná alebo geotermálna. Nevýhodou mnohých obnoviteľných zdrojov je ich variabilita, pretože svetlo, vietor, tok rieky sa neustále menia. Výhodou obnoviteľných zdrojov je, že sú šetrné k životnému prostrediu a našej planéte. Energia z nich je vyrábaná bez produkcie škodlivých emisí a skleníkových plynov alebo iba s minimálnym množstvom, najmä ak ide o oxid uhličitý.
Slnečná energia je energia ukrytá v lúčoch slnka. Je to ekologicky čistý zdroj energie, ktorý sa nevyčerpá, pokým nezanikne slnko. Energia slnka je ukrytá v oceánoch a riekach, ako aj vo vetre. Slnko potrebujú všetky živé tvory, ľudia však využívajú iba zlomok slnečnej energie. Slnko neustále dobíja obnoviteľné zdroje energie. Ovplyvňuje silu vetra, pohyb vody, vďaka nemu rastú stromy a rastliny. Energia zo slnečného žiarenia je uložená aj vo fosílnych palivách. Vybrali sme si energiu z morských vln. Táto energia vzniká účinkom slnečného žiarenia, ktoré zohrieva vzduch, pričom vzniká vietor a ten spôsobuje vlny na mori. Zdroj je využiteľný iba v primorských štátoch. My sme si pripravili projekt o veternej energii. Veterná energia alebo energia vetra je kinetická energia prúdiaceho vzduchu v atmosfére. V súčasnosti najvýkonnejšie veterné turbíny majú výkon až 8000 kW. Geotermálna energia je najstaršou energiou na našej planete, pretože je to energia, ktorú získala Zem pri svojom vzniku z materskej hmloviny. Využíva sa vo forme tepelnej energie na kúrenie alebo na výrobu elektrickej energie v geotermálnych elektrárniach. Vodná energia. Využitie energie vody na pohon mechanických zariadení je veľmi starou činnosťou a siaha ďaleko do minulosti. Je to jeden z najzelenejších spôsobov získavania energie. Takže tu máme vlog za nami, môžeme vidieť vodnú elektráreň a ideme sa tam pozrieť a ideme na exkurziu. Vlastne vodná elektráreň funguje. Voda sa zbiera v priehrade a tvorí zásobu vody. Pri otvorení uzáveru na priehrade sa voda uvoľní a začne plynule klesať cez potrubie, čím sa vytvára vysoký tlak. Tlak poháňa turbíny vodnej elektrárne, ktoré sa otáčajú a vytvárajú energiu. Generátor využíva pohyb rotujúcich sa turbín na výrobu elektrickej energie. Elektrická energia sa potom odovzdáva do siete, kde sa využíva na napájanie domácností a priemyselných zariadení.